Tak, vážení priatelia, Vítkovce sa stali hlavným mestom porozumenia. Čo k tomu dodať, však vidíte sami. Ono to vlastne chceme dneska sa zapísať do Guinnessovej knihy rekordov. Je to vlastne nejakých 763 metrov, ktorá nás delí. Účelom tohto rekordu je spojenie majority s minoritou. Vítkovce sa stali príkladom spolunažívania tak, ako by to malo fungovať. Myslím si, že nie je čo dodať a toto je naozaj ukážka, ako by mali spolunažívať Rómovia a nerómovia a nie robiť si z toho politiku.